že toto. Dobre, takže mám takéto obrázkové hádanky. Akože všetko mi funguje viacej. Viacej dobre, ale počkajte, toto si musím vláde dať. Si musím preniesť na nejaké iné okno, mi to nezavadzia. Len mám taký dotaz, že ako skryť obsah slajdu, akože samotného, keď sa zobrazí nejaká vrstva. No ako mi to funguje, ukážem vám, že čo som si vymyslela. A ja som si myslela, že keď to sú akože nejaké hádanky, taká sranda. Najprv som to mala že zväčšené, ale potom som to zrušila, zväčšila som obrázok. Kecaj rýchlejšie. Dobre, takže idem na to a deti vlastne takto klikajú po týchto srandičkách. No ale tuto vzadu mi vidno pôvodný obrázok. A ja som si myslela, že... No poď, hýbaj. Vidíte, aké dôležité klikanie myšou. Že tak. A to sa proste zruší a ukáže sa, že tam býva myška, hej? No. A... myslela som si, že keď tu nastavím na tých jednotlivých vrstvách toto, že skryť objekty to je na základnom layeri, to nie je na tomto. Že ako vlastne schovať toto, kým sa to všetko akože neurobí na tých jednotlivých vrstvách. Tak to by ste museli schovať tie vrstvy ako také. Že keď to začnete robiť, tak ich vlastne... Lebo akože toto je na základe, hej? Na slajde ako takom. A potom to zvyšné, to sú jednotlivé vrstvy. Je veľmi veľa. A nakoniec sa zobrazí výsledok. Takto som to vyriešila. Ale napríklad, to mi ešte vidno vzadu tieto srandy. Ale... asi by ste to museli, že na každej tej vrstve dať, že aby sa tam... Lebo vy chcete naozaj skryť to, čo je na tej základnej vrstve. Takže asi by ste mali potom... Na každú jednu dať pod to niečo? Na každej vrstve nastaviť to, že skryť objekty na hlavnej vrstve. Tak, ako ste to dali, len že by to malo byť asi na každej. No ale ja som to mala na každej, nefungovalo mi to. Ja som to fakt poctivo na všetkých týchto 14 nastavila. Ale teraz som si len všimla, že to je akože základná vrstva. No ale toto ale je vy to máte na tej základnej. Hej, vy to máte na tej základnej vrstve, hej. Tak skúste to tam ešte raz dať, uvidíme, že čo to spraví. Lebo možno, že ste to viete, že na niektorí dali a na niektorí nie. Ono sa to potom akože nespráva úplne. Teraz to napríklad aj zmizlo, že vidíte, že to už aj v tej ukážke nevidíte. Alebo je to asi len pri tej jednotke. To nevadí, ale skúšam to na tej jednotke. Ak to funguje na jednotke, pokiaľ to nastavím, to musí fungovať aj ďalej. Len ja som to fakt, že na všetkých dala a... Dobre, problém vyriešený. OK, dobre. Hej, akože malo by to byť na to, ale ak teda by ste chceli, neviem, či vy to máte vlastne, že na tej prvej vrstve máte aj ten okraj, aj túto, hej, že to tam nepridávate, to vždy vymeníte celý ten obrázok, čo tam je. Tuto? Že a dvojka je nový obrázok, hej? Že... No, lebo to som sa povedala, že aj to je riešenie, hej, že vy si tam tiež môžete pridať, keď chcete mať biele pozadie alebo nejaké, tak si tam pridáte nejaký obložník, hej. A tiež by ste to museli robiť na každej. Keby ste to mali také, že na prvej vrstve máte iba ten ako keby papier a tú bodku a na druhej vrstve iba ako keby, že prekreslíte tú bodku a dodáte čiarku a že ten papier zostane, tak by ste to stačilo spraviť na tej jednej, že tam dáte nejaké pozadie. Prvé a potom už to fakčí ďalej, hej. Dobre, no ale toto je v pohode. Dobre, no a ešte jednu vec, že vlastne ja to takto akože dám to na bok. Počkajte, nie, tu musím ísť. A toto vám sem doručím, že vlastne ako zabezpečiť, že
akoby, ako dlho mať tieto veci, lebo to dieťa môže, čo ja viem, sa zabávať a kliknúť na to o, ja neviem, 3 minúty. Ja som rozmýšľala, lebo som našla toto napríklad, počkajte, našla som také a neviem, či som teda na to neprišla, že to je OK. Toto neviem, čo je za obrázok. Aha, to je asi tá Saša, to je bublina, toto je obrázok toto je obrázok. No, že vlastne mne to končí niekde, ja neviem, kvázi v 1 minúte, hej, ale že ak dieťa zabudne na to kliknúť, že by to bolo stále tam. A objavila som takéto niečo, že keď kliknem pravým a tu je timing, tak toto keď tam dám, tak by to malo byť akože nastálo, hej? Nech to dieťa tam... Hej, dá sa to dať aj jednoduchšie, ako ste to teraz dali. Že keď dáte teraz, že tak dajte, že zavrieť. A teraz kliknete pravým. A teraz... Na toto? A tam máte jedna z tých možností je show until end. To urobí to isté, ako keď ste tam ten checkbox urobili. Je to dve nad tým timingom. A on vám to potom pridá nakoniec takú tú šípočku, že vidíte, že je to tam až do konca. A potom to môžete tú časovú os kľudne skrátiť, tak aby ste teraz nemuseli mať natiahnuté to na minútu, ale že dajte to kľudne tam, kde vám končia tie objekty a ono potom to, čo je tam akože dostať do konca, tak aj keď prejde ten čas, tak to tam vlastne ako keby zostane na tom slajde. No, hej, presne, lebo ja tam mám niekde napríklad takú, že diskusiu a ja neviem, koľko budú tie deti diskutovať a nie, že mi to potom proste zmizne, keď náhodou im to bude trvať dlhšie, hej, takže kvôli tomu som to takéto... Dobre, otázku 3 som už vyriešila sama, to som si napísala, vyriešila, odškrtla. Dobre. Hej, dobre, takže tuto už nič, to si len akože uložím. A našla som také fajné obrázky, lebo tuto je teda myška a tu som dala bublinu a že o čom sníva, to zmizne, tam sú syry, budú kresliť druhé syr. A tuto je potom taký istý obrázok, len je tu mačka. Takže tretie je, že kto na to číha a musia si zase vykresliť mačku. Ešte som tam dala mňaukanie a takéto strandy. Ináč umelá inteligencia je geniálna, ale nezvláda, prosím pekne, krátke vety nezvláda intonovať dobre. To sa nagenerujem, že až na 1. hodina. No, tak keby som vedela, toto bude asi ona. Asi toho druhý. Alebo skôr mi nejakú veľkú dobre, čas notebook, kde to mám toto? Dobre. No, rozmýšľala som ináč, že či sa dá player dať len na nejakú vrstvu. Akoby... Dá sa. Čisto na vrstvu. Respektíve, nemyslím si, že bude na celom slajde alebo nie. Ale druhá vec je to, že on môže ukazovať to, čo je na vrstve, keď ju máte otvorenú. Ako keby, lebo aj tá základná vrstva, alebo ten slajd ako taký má svoju časovú os, teraz tu vidíte, že má 5 sekúnd, a aj každá vrstva má nejakú svoju časovú os. A keď máte tam taký ten Sigbar sa to tam volá, tak keď ho máte nastavený na ten slajd, tak vy môžete povedať, že budete ukazovať aj že vám bude prehrávať to, čo je na tej vrstve. To znamená, že keď otvoríte tú vrstvu, tak tam bude vlastne Sigbar pre tú vrstvu. Ale nemyslím si, že sa to dá spraviť, aspoň nepamätám si, že by sa to tak dalo. Musím pozrieť, že či sa dá akože schovať alebo zapnúť ten Sigbar. Možno, že sa to dá. Že mám pocit, že bola nejaká možnosť, ako ten Sigbar dať alebo schovať, i keď na začiatku to bolo také, že to bolo cez nejaký JavaScript a tak, dalo sa to. Potom neviem, či to zrušili alebo nie. Neviem, môžem toto pozrieť, že ako sa to dá, lebo viem, že sme to niekde robili kedysi dávno
ale potom s tým niečo robili a teraz si už nepamätám presne, že aký bol ten verdikt. Ale akože ak vám to nevadí, že to máte aj na tom základnom slajde a že to máte aj na tej vrstve, že ja neviem, že tuto na tomto sa vám, neviem, či tam vlastne, alebo to dáte len na veľmi krátko, hej, že dáte to na... ja som to, počkajte, kde to mám? Toto. Ja som to mala tak, že akoby k tomuto, k postupu, ako si robiť menovky, som mala normálne, že nahratú umelou inteligenciu celý postup hovorila. Potom som to zrušila, ale keby som to náhodou niekde potrebovala. A napadlo mi, že práve tam by sa možno zišlo to akoby zastaviť, hej, že ona povie, že zlož si papier na polovicu a stopne sa to. A potom, a teraz si ho zlož ešte na polovicu. A zase, že to proste budú vedieť nejakým spôsobom si akoby zastavovať. To zastavovanie spustiť, keby ste chceli, tak sa to dá spraviť aj tak, že si tam dáte tlačidla, ktoré vám povedia, že zastav časovú os a potom spustí časovú os. Na to sú tam akcie. Len nebudú si to môcť pretáčať. No. Ten cigbar je dobrý, tak si môžu pretočiť naspäť. A viete to kľudne urobiť aj tak, že to po nejakom jednom kroku zastavíte, že ona to vysvetľuje a vy to zastavíte automaticky, alebo oni budú musieť kliknúť a potom môžu pokračovať. No ja som to nakoniec zrušila, lebo ona tu hovorila strašne pomaličky. A bolo to také divné, že inde rozpráva akoby takou normálnou rýchlosťou a tam to rozprávala pomaly a ja som hovorila o obrazovom návode, tak nech to akože si urobia obrazovo a bez tých pokecov, ale reko, ak to náhodou niekde budem potrebovať, tak sa na to spýtam, ale tuto je dobré zastavenie časovej osy. Výborne. Dobre, no a tuto. Ja som našla pri týchto nastaveniach, že keď dám tuto, akože dám pokračovať, tak ja tu viem akoby vypnúť, aby išlo na ďalší slajd. To je všetko v poriadku. Hej, že to si tam jump to slide, next slide, hej, tuto, hej, že to by som zrušila. Lenže, keď som to aj zrušila, tak mi tam na konci potom hodnotí, ostalo skontroluj. Že stále som tam mala to skontroluj, čo ja už by som potrebovala miesto skontroluj tak mať pohyb na ďalšiu snímku. Išlo mi o to, že vlastne keď si to deti akože vyhodnotia, tak aby sa ešte na to pozreli. Alebo tuto mám ten marker a oni keď prejdú na ďalšiu snímku a náhodou si ju zabudnú pozrieť, tak proste nemajú šancu sa k tomu vrátiť. No, vypadni. No, a proste, keď som to dala, že takto, hej, touchpad, a dala som skontroluj, tak dobre, hej, ale teraz keď vypnem, tak proste tuto mi stále ostalo to skontroluj. A ja by som, že či sa dá nastaviť, aby potom, čo sa to skontroluje, už tam nebolo skontroluj, ale ďalej. Nie som si 100% istá, akože určite sa to dá nejako spraviť. Podľa mňa môžu byť dve možnosti a jedna z tých možností môže byť taká, že keď už na to odpovedia správne, tak im ako keby nastavíte, že ten slide zostane tak, ako bol. To znamená, že ako keby už nebudú môcť tú otázku znova robiť. Tak myslím si, že to by mohlo spôsobiť to, že už tam bude, že ďalej a späť. A to spravíte tak, že teraz, keď ste takto na tej základnej vrstve a kliknete si na to ozubené koliesko, čo je vpravo dolu úplne. A dáte tu v tej druhej veci, že when revisiting, namiesto toho automatically decide, dáte, že resume saved state. Dáte OK. A skúste si označiť dva slajdy, že tento a ten ďalší. Keď si to vpravo tam, či vľavo označíte tam tie dva slajdy. A teraz, keď pôjdete do toho preview, ale kliknete iba na tú šipku. Hore, že máte preview na tú šipku. A dajte, že selected slides. On vám to iba tieto dva slajdy akože ukáže. Aby sme sa prepli ďalej a späť, aby sme videli, že ako to funguje. Mala som to schovať, aby to neprehral. A pôjde, počkáme.
ešte stále nemáme túto ja ju tam len strčím, ale chceme tam mať animovanú, len to ešte neriešili. Display, klávesnice, touchpad. Kontroluj. Teraz dať pokračovať, on pôjde na ďalší slajd a teraz si dáte, že naspäť. A teraz už je tu späť a ďalej. Lebo ono, keď akože už otázku zodpovedal, predtým on asi automaticky robil to, že vám ten slajd ako keby znova načíta a znova mohli robiť tú otázku a tým pádom je tam to skontroluj. Ale keď si to dáte takto, že OK, už mali jeden pokus, že urobili to správne, lebo asi to máte nastavené ako, že hoci koľko môžu skúšať. Dala som 3, lebo tu aj tak 2-krát spravia, je to. Hej, tak po tých 3 pokusoch, to je jedno, že či teraz urobia správne alebo nesprávne, tak vlastne sa tá otázka ako keby ukončila a za každým idú akože, že môžu ísť ďalej. A tým pádom sa už, keď sa tam vracajú, tak už tam nemôže byť skontrolovať, lebo oni už tú otázku nemôžu robiť znova. A vtedy on tam to vymení tie tlačidlá za ďalej a späť. Takže ak je to tak, že nechcete alebo nepotrebujete, aby tú otázku mohli si urobiť znova, tak vtedy to môžete takto nastaviť ten slajd. Že zostane tak, ako bol. No ale keby som toto zrušila, že jump to next slide, nejde o to, že to zmizne. To môžete zrušiť, to môžete. A dobre, potom by sa to aj tak podľa mňa malo vymeniť za tie tlačidlá. Mohli ste... Hej, vlastne môžete to vyhodiť. Zruším to, OK. Potom, keď náhodou niekedy nechcete, že chcete si len vyskúšať, ako to je, tak tam vpredu, keď na to nadídete, je taká, že si to ako keby tú akciu prečiarknete, že ju nebude brať do úvahy, ak ju ešte nechcete vymazávať, že len tak na skúšku. No, dobre, ideme pracovať ešte raz. Touchpad. O toto sa vyjedná, že tuto je skontroluj. Hej. No, tak ak to chcete mať tak, že už teraz to bude, že ďalej a späť, že nechcete ísť ďalej, tak ono sa to dá spraviť, len je to také, že ako keby tam musíte dať všetky tie 3 tlačidlá, že ten slajd akože obsahuje všetky tie 3 tlačidlá. Lebo štandardne, keď ho máte, keď to zavriete, a zasa si kliknete na to ozúbené koliesko, ale keď ste na tom úplne základnom, tak, na to ozúbené koliesko, tak to máte, že je tu len to submit tlačidlo. Ale keď si dáte aj tieto tlačidlá, tak oni tam ale budú všetky 3 naraz. Čiže oni by to teoreticky mohli preskočiť. Ale vy môžete urobiť to, že na začiatok, keď prídete na ten slajd a ešte nie je zodpovedaná na tá otázka. Tak ich zruším, tak akože nebudú aktívne. Hej, a potom zasa ich zobrazíte a schováte to submit vtedy, keď už sa dostanete na tú správne, nesprávne vrstvu. Hej? Alebo keď tam stlačíte to tlačidlo. Ale oni sa dajú aj schovať? Áno. Lebo teraz, keď ste si to dali, tak by ste tam mali všetky 3 tlačidlá. Áno. To, čo môžete urobiť... Čiže pridám figures. Chcem. Poď. A tu bude čo? Bude change state of, to je hneď to prvé. Aha. To, že zmeníme stav tlačidla. Toto bude úplne dole. Next button. A tu dáte, že hidden, že nech tam vôbec nie je. Skrytý, bože. A keď začne časová ústreduje. No a to isté vlastne aj s tým. Jasné. State of. Yes. Hidden on this slide, OK. A vlastne potom musím dať, že off next button. Normal, to je dobré. Ten čo? Asi to nemá ísť takto na hlavnú vrstvu, lebo to väčšinou robíte vtedy, keď kliknete na to pokračovať, predpokladám. To, čo ste mali na tej vrstve, tej správne, nesprávne. Pri správnom to potrebujem len. No, asi to budete musieť dať aj pri nesprávnom, lebo inak sa nebudú môcť odtiaľ pohnúť. No, môžeme si to skontrolovať. Ale pri nesprávnom majú stále skontroluj, akože tam opakujú tie odpovede. Ale keď ste nastavili 3 pokusy, tak majú len 2-krát im to povie, že skontroluj a potom ich to dá na nesprávne. A to nesprávne má takú istú funkciu, že potom ide ďalej.
next button level, będzie... Čo? Si používateľ klikne, čiže to bude niekde hore. Hej, user clicks, toto pokračovať. OK. Dobre. A ešte pri tom nesprávnom. Next button. Narovnáme user clicks. Čo tam mám za oni? Tiež pokračovať. To bude tam pokračovať. Okay. Ale ešte vám tam chýbajú akcie, lebo teraz ste robili len to, že ste zobrazili to ďalej. A teraz tam budú mať ďalej a odoslať. Takže vy by ste mali zobraziť ešte aj späť, aby mohli sa dostať na ten predchádzajúci slajd a zároveň by ste mali aj schovať to odoslať. Čiže ešte aj toto. Off. Various. Pokračovať. OK. Ešte schovať. Aj to kľudne si urobte tú druhú a potom to iba skopírujeme na tú druhú vrstvu. Tuto ešte treba tu urobiť akciu, že schováte to odoslať. Aha. Dobre. Change state of, to zvoskúva. Submit. Pokračovať. OK. Už mám všetko? A skoro. Ešte tu asi nechcete ísť na ten ďalší slajd, to si môžete vymazať. A keď chcete, môžete sa pozrieť, že ako si to urobíte, že keď nadídete myšou nad tú akciu, tú jump to next slide, čo máte hneď druhú, a tam úplne vľavo vidíte, že máte taký blesk prečiarknutý, tak to keď stlačíte, tak ono vlastne nebude ako keby brať túto akciu do úvahy. Keď si to chcete akože dočasne vyskúšať, že ako to s tým funguje, ale keď to chcete vymazať, kľudne môžete, len že aby ste vedeli na budúce. A tuto sme mali, tieto dva nám chýbajú ešte, myslím. Keď si skopírujete, tam máte hore cez to tlačidlo, alebo si skopírovali, a teraz kliknite na to tlačidlo pokračovať a potom choďte tam do toho panela Triggers a tam dajte prilepiť. A on automaticky vám vedel, že keď ste mali označené to tlačidlo, že keď bude klikať na to. No, takže teraz by to malo fungovať teoreticky. Teoreticky. Lebo tak človek niekedy na niečo zabudne, lebo on zistí, že... Hej. Ale potom to už trvalo skontrolovať. Ale dobre, toto je super. Toto sa teším, lebo to... Dobre, čiže ideme to skontrolovať, aj keď... Som sa naučila zase nové, že 2 slajdy za sebou. To je dobré. Si zase vypočujeme. Ešte tam bude možno jedna vec, keď si pozrieme, že čo možno budete chcieť zmeniť, uvidíte. Môžem zrušiť. Dobre, display, klávesnica, touchpad, skontroluj, pokračovať. Ďalej a späť. No a teraz keď pôjdete ďalej a naspäť, tak uvidíme, že či to zostane rovnako. Teoreticky je málo, ale... Nie, začína znovu. Nemá tam ani jedno tlačidlo. Aha, vlastne my sme prestavili ten slajd. Naspäť? Neviem. Tak kľudne si ešte na to ozubené koliesko. Sme dali resume saved state. To je zvláštne, že to začalo od začiatku. Možno, vy máte ten úvod, máte na vrstve, že aj... Sme to zavreli. Divné. Tu mám nejaký tanič. Možno skúste aj ten úvod dať, že keď teraz kliknete na ozobené koliesko, takže aj táto vrstva, že aby to je úplne dolu, no teraz je to, tamto revisiting, tak tam skúste, že resume saved state a uvidíme, že čo to spraví. Ale tak malo by to fungovať tak, že zostane tam, kde bol. A neotvára. A nie je to v nastavení celého cvičenia niekde? No to by nemalo byť.
Nech ma neštve. Nemusíme ho počúvať. Ja ju nepočujem. Ja už som ju toľkokrát počula, že to lezie na nervy. Ja som tiež robila teraz posledne taký kurz, kde som tam generovala tieto aj voiceover a tiež už som sa toho napočúvala. No je ďalej teraz asi. Aha, ďalej. Nevadí, vlastne vadí trošku, lebo nevieme, čo zastane, keď sa vrátime naspäť. No. Takže ešte raz, keď si to dáte pozrieť obidva tie slajdy. Ale dala som obidva. A máte len jeden označený teraz, takže aj ten druhý treba. Ešte raz, no. Select. No najhoršie je naozaj vygenerovať nejakú veľmi krátku vetu. Lebo vtedy ona tak kadejako rozpráva smiešne. Hej, akože treba to viackrát. Ja som si dokonca zistila, že niekedy, aj to, čo ste hovorili, že niekedy rozpráva normálnym tempom a niekedy pomaly, tak ja sa niekedy pozriem, že keď si vygenerujem ten voiceover, že akú má dĺžku, lebo ono to tam píše, že má. Áno, presne, hej. Tak ale potom generujem, kým to je menej. No, alebo naopak viacej. Hej, no podľa toho, čo potrebujem. Hej. Ale väčšinou menej, lebo podľa mňa väčšinou rozprávajú pomaly. No, akože na mňa rozpráva rýchlo. Aha, tak. Lebo zase akože ja by som pre deti potrebovala niekedy ešte, aby pomalšie rozprávala. Dobre, takže ideme ďalej. Dobre, a ideme späť. A neviem, prečo tam nie sú tie tlačidla. Jaj, že teraz sa nevieme dostať ďalej zasa. Hej, že akože takto je to v pohode, že tu zostalo toto. Ale nie je úplne dobré, že tam nie sú tie tlačidlá. Ja nechápem, prečo tam nie sú. Lebo on sa tam podľa mňa snažil dať to skontroluj, ale to skontroluj sme schovali, lenže my sme zase zobrazili tie ďalšie. A neviem, či máme nejakú možnosť to tam ešte vlastne pridať, keď sem prídeme. No neviem, uvidíme. Keď takto proste... No ako posledná možnosť je ešte urobiť to tak, že nech sa ten slajd ako keby načítava znova. A tie tlačidlá tam zobraziť podľa toho, že či už sme odpovedali alebo neodpovedali. Len zase to sa im bude táto... Oni by tam vlastne nepotrebovali mať tlačidlá späť. Hlavne, že sa vedia posunúť dopredu. No hej, lenže nevedia sa. No dopredu sa vedia posunúť. No na začiatku áno, ale potom keď sa tam vrátia, tak už nie. No to, že im tam nedovolím vrátiť sa. Na čo tam majú čo byť? Teraz ste povedali, že keď zabudnú ten marker si pozrieť, tak aby sa mohli vrátiť. Akože ono by to bolo určite fajn. Nie. Tu nejde o to, aby... Mne išlo o to, že keď to vyhodnotilo, tak sa to posunulo na novú snímku automaticky, hej? A keď som zrušila ten posun automaticky na novú snímku, tak zase som tam stále mala len z kontroly. Týmto, že sme tam pridali tieto srandičky, je to OK, lebo ono sa to len zavre, teraz si môžu pozrieť ten marker a môžu sa posunúť ďalej. Ja nechcem, aby išli dopredu a dozadu, mne išiel ten čas, že oni to najprv vyriešia a potom si pozrú ten marker, čiže že ich to neposunie na nový slajd. Čiže kľudne ja tam tie akože návraty naspäť poruším a je to OK. Mne išlo len o to, aby, lebo vždy, keď mi to spravilo to, že sa to vyhodnotilo, išlo na novú snímku, tak tie deti akoby si nemali čas zvedomiť, aha, tuto dobre som to vyriešil, hej, že vždy len keď bola chyba sa im to ukázalo. Ale ono je dobré, že aha, dobre, tuto sme to spájne spravili, tak toto je toto, toto je toto, toto je toto. Lebo oni, ak to urobia náhodne, že nebudú o tom rozmýšľať, tak vlastne ich to vyhodí ďalej. Hej, ani sa nenaučia na tej správnej ani naučia sa, hej, lebo ak proste chytil to tam popchal, ani nevedel ako,
tak ich to hodilo na ďalšiu snímku a nebola šanca sa akoby k tomu vrátiť. A toto už je dobré riešenie, ja to späť zruším. Čiže tu si musím napísať, že späť zruším, späť zruším. Hej, ale napadla mi ešte jedna vec, lebo podľa mňa to, čo on robí, je, že on sa vráti na tento slajd a on urobí to, čo tu má napísané, že má urobiť, keď sa začal ten slajd. Lebo on aj zobrazil tú vrstvu úvod a schoval tieto tlačidlá. Čiže podľa mňa stačilo by, no len to by ste museli si ošetriť tak, hej, že si povedali, že aby ste vedeli, že ste tento slajd už dokončili, tak museli by ste tam dať nejakú podmienku, že aby ste vedeli, že kedy to tlačidlo schovať, hej, že aby keď sme tam prišli prvýkrát. A potom už druhýkrát teoreticky by nemalo schovať tie ďalej a späť. Rozmýšľam, že či sa tam dá nejaká jednoduchá vec. Vlastne vy ste mali tie tlačidlá, že mali ten stav, že drak, ale vlastne to neviete povedať, že ktoré. Ja tam zruším len ten návrat späť a inak je to OK. Aj, ale potom aj keď cez obsah sa tam dostanú, tak tiež sa nebudú vedieť odtiaľ pohnúť, že sa budú cez obsah vedieť pohnúť. Ja plánujem spraviť tak, lebo keď to dám do Moodla potom, tak samotné tie jednotlivé cvičenia, vrátane tohto, lebo však toto nebude celý kurz, to sú jednotlivé cvičenia, tak oni budú v nejakom zozname. A ďalší takýto obsah akoby je pre nich navyše, že to je proste zoznam a okno, v ktorom pracujú. Tak som rozmýšľala, že ten obsah nechám len učiteľom v ich materiáli, aby sa tam vedeli preklikávať rýchlo, ale že deťom proste tento obsah nedám, že to je úplne zbytočné. A navyše, keď aj nejaké tie myšlienkové rutiny, keby sme chceli rozvíjať a majú vymýšľať treba nadpisy tej hodiny, aby si tak spätne sa vrátili k tomu, čo sa naučili, tak každá táto srandička v tom menu má svoj nadpis. Hej? Takže ja im vlastne vyrieším úlohu na také akože vrátenie sa späť k tomu, čo sa učili. Čiže to som normálne rozmýšľala, že im menu zruším a nechám menu len učiteľom. A oni budú mať tie iné veci, slovník a pomôcky, hej, nejaké veci, takéto všetky tam budú, len im proste, že by som tú menu zrušila, lebo by mali zoznam a okno. Aj keď si to vedia proste zväčšiť, ale takto sa mi to zdalo akoby lepšie. No dobre, a tuto mám jeden problém, že mám tu ten výsledkový slajd. A napriek tomu, že si myslím, že je tam OK, tak mi nefunguje, že mi to neukazuje výsledky. Ani keď to akože zverejním a vyskúšam to na tom mojom. A neviem, či teda, kedy to začne ukazovať tie výsledky, lebo takto to akože neviem, čo som zle spravila. Tak pozrieme sa do toho nastavenia. Tam máte v tých horných záložkách, tá posledná, čo je, že design, tam je, že result tools design. A tu si dajte, že quiz settings, to posledné, čo tam je. A čiže malo by to počítať z týchto troch úloh. Áno, lebo ostatné nie sú interaktívne. Okay. A tamto skôr máte nastavené. A vám sa zdá, že vám to, že nepočíta správne, alebo vôbec? Mne to nič neukazuje. Tak skúsme si to teraz pozrieť, že si označíte všetky tieto slajdy, ktoré by to malo byť spolu s tým výsledkovým. OK, môžete dať. Čiže... Tento a tento. Hej. A ešte ten výsledkový k tomu. Nech sa tam potom dostaneme. Teda dúfam, že to, aj keď, viete čo, radšej to spravíme tak, že si zobrazme celú túto scénu, lebo nie som si úplne istá, že čo on spraví, keď vynecháme ten jeden slajd, že či nepovie, že nemôže ísť ďalej. Alebo aj tieto, čiže radšej si dajte, že pozrieť celú scénu. Toto je iba slajd, hej. Hej, potom som klikol. No dobre, zavri sa. OK. Dobre, scéna. A tam môžem skočiť na to. Hej, vy tam máte obsah, takže to by malo byť v pohode. Hej. Zatiaľ je to dobré. Viem ja aj akoby neinteraktívne tie snímky.
čuškaj. Viem aj dať nejaké body neinteraktívnym slajdom, akože, že čo ja viem, že len za prejdenie toho by mali, lebo vždy tam nejaká úloha je. Neviete to robiť tak, že dáte tam nejaké body, poviete, že tento slajd má body. To, čo viete teoreticky urobiť, ale tiež je to také ako, že OK, že vy to vlastne obchádzate tak manuálne, že vy ten slajd vytvoríte ako otázku. Tá otázka môže byť niekde kľudne v pozadí, že tam môžete mať nejakú kľudne, že multiple choice, kde bude, že bod alebo nie bod, že to bude odpoveď správna, nesprávna kvázi. Nemusíte to mať tak, že to bude viditeľné na slajde a proste keď tam prídu, tak akože označte tú správnu odpoveď a tým, že odídete z toho slajdu, tak sa to odošle. No a tým pádom ste si ako keby vytvorili otázku navyše. Ale ako je to také, že nie úplne ten... Hej. Je to taký pracnejší spôsob. Hej, spravím to aj zle teraz. Toto ináč. Včera som robila jedno cvičenie. Ani pánovi si spomenúť, musím si pozrieť to video znovu, že ako som to urobila, že sa tam vracali tie na druhú stranu. Pri zlej odpovedi, hej. Ale že sa vracali kedy? Keď zle odpovedalo dieťa, tak naspäť sa mi vrátila táto menovka. To som urobila podľa jedného návodu videa. To vám viem povedať, len potom je to ako keby nie moc úloha. Že keď im to hneď vyskočí odtiaľ. Nie hneď. Až po kontrole sa to vrátilo. Pri zlej odpovedi. A teraz toto vymením. Toto dám klávesnice, toto dám touchpad. Keď to dám skontrolovať, tak to, čo je zle, sa vráti na pôvodné miesto. Aha. Toto. A to som spravila podľa videonávodu. A teraz som to včera chcela urobiť. A hovorím, to vyčípalo. Ani pánovi som na to nevedela prísť. Dobre. Ani ja teraz neviem, že ako by som to robila. Ale... No, dobre. Viac o počítaču je zostavené. Toto už musíme počkať. No, musíme počkať, lebo potom cez to ďalej sa vlastne dostaneme na ten výsledkový slajd. Hej, no toto musíme prejsť cez tieto srandy. Tuto mám niečo vybehnuté z oného a dám ďalej. No. Ja to tam proste nemám. Je to, teraz myšľam, že čím to asi bude, ale mám taký nápad. Hej, chápem. No keď to zavriete, tak problém bude v tom, že ste tam zobrazili tú Sašu. A tá Saša vám asi schovala všetky tie ostatné vrstvy, čo sa zobrazili. Takže keď si dáte ten úvod, čo tam máte tú Sašu, na tú vrstvu, a dvakrát si kliknete na ten obrázok, že si pozriete tie vlastnosti vrstvy. Tam, no alebo tak. Tak tu, keď musíte vypnúť to Hide Other Slide Layers. Čo je úplne hneď prvý ten checkbox. Toto stačí? Hej. No a teraz ešte si kľudne pozrieť aj tento jeden slajd samostatný, keď ono vám to zobrazí, že skôr je 0 a tak. Ja som sa, že vám to zle počíta, ale ono to vlastne asi vôbec nezobrazovalo. Nič mi tam neukázalo. Aha, super. Čiže ona len urobila to, že ak si ju zobrazili, tak ona schovala tú, že čo je, že správne alebo nesprávne podľa toho, že ste to spravili alebo nie. No, ja som rozmýšľala celkovo, že či na to idem dobre, lebo vlastne potrebujem vždy nejaký úvod, hej, to som dala na jednu vrstvu, potom základ, a to niekedy sú tie vrstvy ako také a potom nejaký záver. A rozmýšľala som, že či ten záver dať na ten základ, ale niekde napríklad, keď sú nejaké príklady, hej, úlohy interaktívne, doplňanie textu a podobne, tak to je len na tom základnom slajde, to nie je na vrstvách. Či viem ja urobiť napríklad, počkajte, toto asi môžem zavrieť, toto sme vyriešili všetky problémy, myslím, počkajte ešte, toto sa musím pozrieť. Budeme prísť, ako nastaviť trvanie základnú slajdu, to máme, počkajte ešte, toto si máme. Zruším. Ale počkaj, sa nemôžem priniť.
Na čom snímam psa. Ja aj toto nič. Takže neviem, či... Dobre, toto nič. Čuškaj. Tuto sa ešte pozriem. Tu som si písala poznámky aj do toho, čo už som si akoby zverejnila. Dobre, ticho, čuškaj. No, ako nastaviť len časové osy, to sme vyriešili. Tu nič. Dobre. Nič. Hodnotiace sa nevyriešili. Dobre. OK. Ja, no dobre, takže toto len uložím a otvorím si to, kde som to riešila dneska. Najviac ma štve a neviem, ako to zabezpečiť, že úvod na obrázkové poznám počítačovú myšku. Dobre. No, napríklad toto, hej, že text. V predošlých cvičeniach sme mali tak, že deti doplňali aj len písmenka, hej, že tu bolo viacej textu a viacej okýnok, do ktorého sa doplňajú písmená. No, ale podľa tohto mi to vyzerá, že tam môžem dať len túto jednu záležitosť. A musím ísť na ďalší slajd. Hej, ako v tomto sú tie ako keby otázky také, že jednak tá otázka môže byť len na tej základnej vrstve. A že napríklad tuto v tom, ak chcete niečo písať, tak máte len jedno to pole. A dá sa tu ešte spraviť také akoby, že pole na písanie, ktoré sa nekontroluje. To hej. A vy si to teoreticky manuálne si to viete skontrolovať. To nebude ako, že tá úloha, že ju... Nebude to tá klasická úloha, ale viete si takú akože vyrobiť. Aj to skontrolovať viete, čo je tam napísané. A ukázať to tým deťom. No dobre, tak ako sa toto robí? Dám si nový slajd? Asi si dajte nový slajd, nech to nemiešame túto úlohu s tamtým. Asi môžete dať. Neviem, prázdne. A uvidíme. Však si to naskladáte a potom si to po prípade poupratujete inakšie. Aj tak, tam len titul, hej, že textová úloha. Dobre. Dobre, aby som vedela. No a teraz vlastne teraz počkajte, mi sa to tu... v tej záložke insert, čo hore, tak máte v tých interaktívnych objektoch skoro na konci, máte, že input, veľa markera to je, a tam dolu máte, že data entry, to je prvé textové pole a to druhé je že číselné. Takže tuto máte textové pole a to textové pole, keď sa teraz... Teraz, keď sa pozriete doprava, do toho panela triggers, tak vidíte, že vám to dalo akciu, ktorá hovorí, že set text entry 1 equal to typed value. To znamená, že nastav premenu, ktorú on teraz vyrobil, ktorá sa volá, že text entry 1, že to, čo tam ten človek napíše, keď odtiaľ odíde z toho poľa, že klikne niekde mimo, tak vtedy to nastaví, že to je tá premena. Čiže tam vy ako keby viete, čo ten človek napísal. Že to je v tej premenej. Takto, keď si vytvoríte ďalšie pole, tak on má vytvoriť ďalšiu premenu. A potom vy s tým viete pracovať a viete povedať, že vy ste tam mali napísané, že 12 mesiacov je asi rok, očakávate to. Tak potom môžete tam mať nejaké tlačidlo, že skontrolovať a tam môžete mať, že na takú akciu, že keď tá text entry 1 sa rovná normálne, že slovo rok, tak potom, ja neviem, zoberať tam nejakú fajku, alebo proste niečo tam budete mať nastavené, aby ste vedeli, že zoberať, že je to správne. To znamená, a takto si prejdete všetky tie polia. Hej, presne. Čiže ja tu normálne môžem napísať text a tam, kde bolo, že doplň písmenko alebo znamienko a podobne, tak tam bude viacej tých text entry polí a potom si to vypodmienkujem, že text entry 1 sa malo rovnať veľkému písmenu A trebárs, hej, alebo ja neviem, otázniku, tak potom je to v poriadku. Áno, hej. A druhá vec, že keby ste z toho chceli mať aj body napríklad, ale asi len také, že neviem, či by sa tam dalo dať body aj, že konkrétne, že ja neviem, že 3 dal správne, tak má 3 zo 6 bodov. To neviem, či by sa to dalo úplne tak spraviť.
Ale určite by sa to dalo spraviť tak, ako som hovorila, že budete mať, že či to je celé správne alebo nesprávne, že si tam dáte nejakú úlohu. Hej, že vy by ste... Oni tí deti nevedia, čím bodujem, ale vlastne, no presne, že... Ako možno by sa to dalo, lebo niekde tam viem, že bola aj nejaká akcia, že nastaviť počet bodov nejako, hej, že asi by ste to vedeli obísť, ale nie je to úplne ideálne, lebo tie štandardné otázky sú nastavené také, že buď máte celú dobre, alebo ju máte celú zle. Hej. A to viete spraviť, hej, že viete si to akože v pozadí mať nejakú otázku, ktorú oni nevidia a vy si to týmto pádom akože obodujete a že vám to potom zahrnie do toho celkového skóre. Ale dobre, toto je dobré, lebo ako nechať ich doplňať tam naozaj, že písmenko niekde, keď sa učia písať, tak to je na nervy a zase im to neskontrolovať. Oni potom prejdú do tých kadejakých textových editorov klasicky, ale toto na začiatku je fajn. Dobre. No dobre, zase mám čo trénovať. Toto bude asi zase na nejakú ďalšiu konzultáciu. O pár týždňov. Dobre, a ešte mám myšaciu rally. Myšacia rally. Moja myšacia rally funguje spôsobom, že najprv deti trénujú túto, dám toto, nie je pokec už, v podstate trénujú pohyb myškou. Toto mám akože dobre, že tu nás začínajú od tohto a idú sem, tuto majú zadania, hej, a keď to je hotové, tak sa im spustí, teda povolí im to ísť ďalej, dovtedy to nemajú. Takže takto mám najprv nejaké veci. Poď nás, zavri sa. Aha, toto musím, OK. Zavri sa. No. A potom mám tu, kde majú 3 kolá a vždy autičko akože ide, odštartuje si to je v pohode, len musím poriešiť jednu vec. Ešte tu mám ďalšie, že toto má také 3 fázy. Prvá vec je, že mám tu, majú si klikaním prefarbiť autičko. A už som si to dala aj, lebo som rozmýšľala, že to bude musieť robiť nejakou premenou, hej, ale majú len tieto farby a chcem, aby akoby potom, keď to prejde na fialovú, to zasa išlo na tú zelenú. Čiže do kolečka sa táto možnosť točí. Budú tu mať 3 autá. Ďalšie majú, že majú odštartovať tú rally, čiže červená, oranžová, zelená. A až keď odštartujú na tú zelenú, tak tie autá urobia pohyb. No. Tak, a tu som skončila kvôli tomu, že nebudem to robiť trojmo, lebo potrebujem najprv jednému nastaviť tie 3 možnosti a musím ísť na záchod a vy rozmýšľajte. Sekundu. Hej Bože. Ešte som si tam vymyslela, že budú mať tam akože zaraďovanie, že prvá, druhá, tretia rýchlosť. A že tam potom dám rôzne rýchlosti, ale to akože to už je vyšší level. No tak čo s týmto, lebo to fakt neviem. Akože ešte som tu dala, že keď klikne, tak má sa zmeniť na to ďalšie auto, ale tým som potom skončila. No, sú 2 spôsoby, ako sa to dá spraviť. Jeden, a je to asi toľko isto akcií, by som povedala. Viac menej. V jednej je o jednu viacej. Buď teda budete na to používať premenu a urobíte to tak, že keď, tak ako ste to dali, hej, že vždy do tej premenej prijátate 1, na začiatku bude mať to auto nejakú farbu a to je asociované s nejakou premenou. Hej, že zelená je teda 1, povedzme, alebo 0, neviem odkiaľ. 0 som dala. Tak od 0. A potom to, čo tak urobíte vždy to, že prijátate tú premenu, potom vždy, keď prijátate, koľko ich tam máte? 0, 1, 2, 3, 4, 5. To znamená, že keď prijátate tú jednu, tak bolo by fajn sa vrátiť na začiatok, ak sme to už presiahli. To znamená, že ak si skontrolujeme, že ak je tá farba auto sa rovná 5,
tak ju zmeň na 0. Hej? A tým pádom sme na začiatku. Čiže to je vlastne taký ako keby na začiatok, že posunieme sa o 1. A potom vlastne to chce vyrobiť, že zmeň stav toho auta na červené, na normál, keď je to 0, na červené, keď je to 1, na to, keď je to tak. To je ako keby jedna možnosť, že budete pracovať s tou premenou. Ak nerobíte s tým autom nič také, že ho máte označené tak by mohlo fungovať aj to, že poviete, že keď klikne na auto a to auto má stav normál, tak ho zmeň na červené. A keď kliknete a to auto má stav červené, tak ho zmení na oranžové. Neviem, čo je viac, lebo tu máte zasa podmienky, tam máte zasa jednu akciu viac, tak neviem. Aha, tak tú premenu môžem kľudne zrušiť, lebo toto je podľa mňa jednoduchšie, že to bude bez premeny. Od toho, čo sa vám zdá jednoduchšie. Aj, lebo toto musím zrušiť, lebo takto premenu nemám. Toto som tamto. Vy potrebujete vlastne novú akciu, lebo nemáte. Dobre. State of čo to je? Toto. X. A musíte ešte, že kedy, hej? Že keď to je dobré, len tú podmienku si dajte. Nie, to práve, že mám zmeniť z normálu na ten druhý, nie? Ako môžeme začať takto, mohli sme zmeniť. Červené, OK. Ale ešte treba tú podmienku, že keď? Čo? Keď to objekt, tam si musíte prepnúť, tam sú hore ako keby také záložky, keď objekt, the picture 1, tam sa rovná normál. To je dobré. OK. A teraz vlastne toto isté, keď si skopírujete a tak len prerobíte tie. Dobre. Čiže fialové. Asi oranžové, nie? Alebo teda neviem, pokiaľ chcete ísť. Oranžové máme, oranžové. Hej, lebo on to dáva podľa abecedy, takže. Hej, červené, OK. Zložím si, čo to má? Modré teraz ideme meniť, keď je oranžové. Modré. Keď je oranžové. Som to vedela byť oranžové. OK. Zložím. Teraz rúžové, keď je modré. Rúžové, alebo to som rúžové som musela kvôli devotke mojej. Modré a ešte tam máme ešte fialové, keď je rúžové. Fialové, rúžové a ešte posledné. Normál. To je normál, kde ho mám? To je v tej druhej sekcii, lebo to je z tých štandardných stavov. Aha, to normál. Keď je fialové. Fialové. Dobre, teraz môžete vyskúšať, či to funguje. Málo by, no. No, sa mi tam pohýba, lebo to ešte ani. Aha, mám tam niečo zle. Neviem, či mi tam neostalo niečo moje. Počkajte. Červené. A tam máme červené na normál. Aha, áno, lebo treba tie akcie vymeniť. Túto prvú akciu dajte hore. Ktorú myslíte? Túto, čo máte druhú. Áno, tam, kde máte teraz šipku, tak tu posunte o 1 vyššie. Lebo on išiel vtedy, že keď je oranžové, tak sme na červené a potom ďalšia akcia bola, keď je červené. No i keď uvidíme, či to bude fungovať. Možno, že to nebude fungovať. Možno to treba spraviť s tými premenými. Som sa aj ja toto. No mne to presne toto robilo, že keď som klikala, teraz mi nejde nič. Hej. Lebo keď som on sa to bylo, akoby chodilo mi to hore-dole. Hej, lebo vlastne teraz chápem prečo. Čiže predsa len je to lepšie s tou premenou. No, tak sme sa niečo naučili. Lebo teraz on vlastne ide v tých akciách postupne. Čiže on príde na tú prvú, že keď je červené, tak ho zmení na normál. A potom ide ďalej.
A keď toto by to nemalo úplne, že a keď je normál, tak to už neurobí nič. Ale potom aj tak by išiel, ako keby on pokračoval, že zmen... Síce, či to nefunguje. Teraz urobil to, že bolo normál. Čiže to znamená, že prvú odignorujú, druhú, aj tretiu, štvrtú a zmení to, to by malo zmeniť. Červené. Niekde máme chybu. To červené, keď stlačíš normál. Hej, ale my sme teraz na normál. Čo červené? Modré. Aha, jasné, už viem prečo. Lebo to je on, že zmen na červené, keď je to normál, čo je náš prípad, že je normál. Čiže to zmení na červené. Potom ide na ďalšiu akciu, že zmen na oranžové, keď je červené. Čož je červené v tejto chvíli už, jak tam prišiel, to už sme to zmenili tou prvou akciou. Čiže on sa takto postupne ako keby doiteruje k tomu, že sa vráti na začiatok, lebo tá posledná akcia, no takto ako keby si on sám pôjde po tých farbách. Ale možno keby sme tie akcie prehodili, že ich dáme v opačnom poradí, možno to bude fungovať. Čiže skúsme dať túto, čo je prvá, ju skúsme dať úplne nakoniec. To tiež viem dať niekde na bokže. Som si to zväčšila. Mi zdá. To lepšie vidieť. Ale však tu sú v podstate, no, nie až tak veľa. Toto dáme nakoniec. To daj nakoniec. Tak. Teraz tu, čo je prvá, tu dajme ako predposlednú. Ako, to ešte jedno. A teraz dobre. To som. Počkať. Normálne, červené, oranžové, modré. Dobre. Modré, rúžové a fialové. Dobre, vyskúšajme. Možno to nebude fungovať. Ak to nebude fungovať, tak ideme na premenné. Tak premenné fungujú určite, no. Dobre, ty sa hýbeš. Dobre. Po fialovej máme červenú. To je divné. Oranžovú. Vracia sa nám to opačne. A už sa nevieme dostať k zelenej. Ale stále ideme ešte raz, sú tam fialové posledná, čiže mala byť zelená. A teraz po zelenej, po fialovej, keď je fialová, tak to dá na normál. Hej, ale keď je tá normál, tak to máme dať zase na červené. Hej, no tým, že je tam ten cyklus, no tak asi by to bolo lepšie spraviť cez tie premenné. Takže toto vyhodím. Hej, no, akože, keby ste chceli, aby vám to fungovalo. A nie, nefungovalo by to. Dobre, tak nič som nepovedal. OK, môžem vyhodiť odtiaľ to tieto blbosti, lebo to bude asi... Áno, hej. Radšej, aby sme sa nedomotali. Napoď, kôž. Tým, že si ich aj viete nazvať, hej. Ešte jednu si tam nechali. Ale no takto tam to musíš. Dobre, dáme to do koša. Yes. A vraciame sa k našej premennej. Aj tu máte už vyrobenú, takže to je jednoduché. A som ju vyhodila v vode. Ale vyhodili ste ju len, že není s ňou akcia spojená, ale premena je vyrobená stále. Aha. No, čiže to tam budete mať. Čiže netreba ju znova vyrábať. Toto. Hej. Len ste ju nepoužili ako keby zatiaľ. Hej, ale počkajte, jak sa to tam dáva. Som to zabudla. Nejdeme ju dávať na slajd, ideme robiť s ňou akciu, že ideme ju meniť, takže iba novú akciu si vytvoríte. Hej, netreba tam, hej, dobre. Hej. A dáme si, že časť variepu. Skoro na konci. Auto, pridať, tak ako ste mali. Nie, namiesto set dáte, že add. Add, farba auta. Pridá tam jedna. User clicks. OK. No a teraz si ešte jednu vytvoríte takú podobnú. Premennú? Hej, nie premennú, podobnú akciu, čiže mena novú akciu, zase dáme časť variable, to ostáva a tiež máte tam aj tak len jednu premennú, túto auto.
A teraz robíme to, že ju nastavíme na 0, tak ako to je, že set F auto tu valí 0 a dáme to zostáva, že keď používateľ klikne, ale dáme tam podmienku, že vtedy keď to zostáva. Naštartne sa ani, nie? Nie. To zostáva tak, ako je. Zatiaľ, nie. Ešte tú podmienku treba pridať. Lebo tú podmienku tam, čo je tá tretia sekcia. A že keď tá auto, to si vyberiete tam z toho zoznamu, sa rovná 5. Dajte tam. No a to, čo vlastne tieto dva akcie robia to, že najskôr pripočítam 1, ale keď už je to 5, to je 1, 2, 3, 4, 5, 6 sme tam mali dať. Asi to prepíšte na 6, lebo je to 0, 1, 2, 3, 4, 5, vy máte 6 tých aut, čiže 5 to ešte môže byť, ale 6 už nie. Keď sa rovná 6. Čiže keď je to 6, tak to vráti na 0, tým pádom to sme zabezpečili ten cyklus. Už som to pochopila. Hej, reštartovanie toho od 0 zase. Dobre, a teraz keď je to Ana, tak dobre, takže čiže dám, ale to asi musím toto dať, že? No, hej, bude to asi jednoduchšie. Hej, change state of červené, tuto nie. Keď používateľ klikne, to je dobré, hej, že kliknete na to auto, tak vtedy sa to deje. Čiže to môže zostať tak, ako je, len tá podmienka, hej, že klikli ste, ale musí to byť nejaká farba. To znamená, že a keď sa tá premena rovná 1, to bude 1, hej. Čiže to... Áno, hej. Čiže keď to F auto sa rovná 1. Aha, hej, bože, 1, OK. No a tak to vlastne všetko ostatné. To si môžete skopírovať, to bude najjednoduchšie. Aha, vlastne ste už skopírovali. Čiže dať na oranžové. Oranžové. Je 2. Počkať. Keď nie state, ale keď hodnota, neviem prečo to tak... Ja, vy ste si to asi neskopírovali, to ste tam prilepili tu predtým, čo sme mali. Aha, tak to vyhodím. Hej, čiže toto si skopírovať. Hej, on to možno nezobral. Toto potrebujeme kopírovať, prilepiť. Dobre, to oranžové je 2. OK. Prilepím na modré, keď toto je 3. OK, prilepím rúžové, keď toto je 4. A prilepím fialové, keď toto je 5. A už by to malo fachčiť. Ešte ste zabudli to zelené. Ja je, že naspäť. Aj, lebo začali ste od červeného po fialové, ale ešte ste zabudli tú farbu na sebe. Nie, akože pôjde to dokola, len raz, 2-krát kliknete na fialovom a potom bude červené. Nie, neurobilo mi to. Hej, no. Čiže ešte jednu akciu. A tam zmeniť na normál. Normál. A to bude tu. Tak to bude 0. No, tak by to už malo byť. No dobre, som išla na to, len som to nedomyslela. Aj som myslela, že bude jednoduchší spôsob bez premenej, ale tak očividne nie. Akože mohol by byť, keby nebol ten cyklus. Ale ten cyklus to tak ako... Lebo mne to presne toto robilo, že ja som tam chytila a išla som na ďalšie a ja som sa vlastne vracala. Že len sa prepínalo medzi 2 farbami, furt mi to tam proste akože lobskovalo, nebolo to dobré. No, viac menej, toto je rovnaké. Hej, to bude to isté. Len teda vlastnú premenu to musí mať. Hej, super. Dobre, čiže tieto stavy tiež tam budú vyhodnotené a týchto keď skopírujem, tak tam vlastne skopírujem aj, to sa mi skopíruje aj premenu? Premena existuje všeobecne v kurze. To znamená, že vy keď ju tu nastavíte, zostanete na niečom s tou premenou. No počkajte, ale teraz vám to bude všetky autá naraz meniť.
Alebo nie? Aha, nie. Nie, hej, nemení, ale sú tam nastavené tie premenné aj na tie akcie aj na tých ďalších autách, len to stále robí podľa mňa pri tom istom aute vám mení farbu. Či? Aj tu vám teraz menilo? Mení každú, to je v pohode. Lebo to, akože ono to nie je viazané na nič iné, mne ide len o to, aby deti klikali. A nech si prefarbia. To ja chápem, len ono by vám nemal asi vytvoriť ďalšiu premenu. Takže to sa čudujem, že nie sú tie autá. A premenu asi nevytvorilo. Podľa mňa nevytvorilo premenu, ale každé jedno sa vyfarbuje podľa toho, ako sa mení. Či? Asi chápem, ale nebude vám to úplne fungovať, ak chcete, teda neviem, lebo tam na tom ďalšom slajde, čo máte, tak vidím, že tam tie 3 autá. Neviem, že či ich chcete podľa niečoho aj zobraziť, že akú majú farbu, alebo nie. Oni budú len podľa toho, kto tuto vyhral. To sa nedá skontrolovať, ale len ide o to, že si poklikajú, že si urobia semafor, spustia tie auta, každému tam dám nejaký pohyb, hej, kým pôjdu do cieľa a viac menej tu zistia, ktorý bol prvý, ktorý bol druhý, ktorý bol tretí, lebo im tam dáme rôzne tieto a len podľa toho, ako si oni tu naklikali farby, tak túto pre zmenu, že ich autíčko, ja neviem, bolo fialové, tak bolo prvé, tak si dajú fialové prvé. O nič iné tam sa nejedná. No hej, ale že tak by ste to vedeli nastaviť, keby ste, vy tým, že máte len jednu premenu, ono to urobí tak, že vy keď kliknete na to jedno auto, spustite si ten predchádzajúci slajd. No. Normálne si dajte, že preview toho slajdu. A tým, že vlastne všetky tie auta sú naviazané na jednu premenu, oni sa síce menia troška inak, ako by sa zdalo, hej, že nemajú tú istú farbu, ale teraz tu si dajte, ja neviem, nejakú inú, hej. A teraz, keď kliknete, tak mala ísť červená, ale išla vlastne modrá, ktorá je za oranžovou. A to kvôli tomu, že on si pamätá len tú premenu jednu. Čiže vy by ste, ak by ste to tak chceli mať, že a viete to potom preniesť aj do toho ďalšieho slajdu, tak si vlastne musíte vyrobiť auto 2, auto 3 a len tu si povymieňať tie premenné, že preto druhé auto nech je tá iná premena a preto tretie auto nech je iná premena. A potom vlastne, keď sa vrátite na ten posledný slajd, tak tiež budete vedieť zmeniť ako keby stav toho auta, len musíte dať tie stavy. Podľa toho, že a vy viete, ktoré bude auto prvé, lebo vy tam dáte tú motion path, nie? Hej. No, nie celkom, lebo oni vlastne nie, hej, lebo oni to odštartujú. Oni si to zmenia tie farby, takže ja to nebudem vedieť, oni si to musia skontrolovať. Aha, tak... Len toto potrebujem pomeniť, že tie premenné si prehodím. Hej. No, čo? Hej, ešte trojku, lebo dvojku ste už dali. OK. Hej. OK, no a potom len akurát tam tej sade tých akcií budete používať. Nie je to auto 1 všade, kde máte, vymeníte v tom druhom za auto 2 a jasné. Ostatné by malo byť OK. Hej. Čo by sme nemohli? No a aj kýchlo sa mi chce. Ja, ďakujem. Jedna vec ma zaujíma, že či tieto blikajúce miesta, keď sú, že či sa tu dá nastaviť akoby farba toho, čím to bliká. To si nemyslím, aspoň neviem o tom, že by sa to dalo nastaviť. Asi nie, že? Lebo som videla, že vy ste to mali na tom trávniku žlté, ale to asi tiež len automaticky. Dobre. Na trávniku? Aha, tam. Hej, tam, keď boli tieto, tak oni boli žlté. To sa možno vám len zdalo, lebo aj boli biele vždycky, že to dobiela ako keby... Možno to aj bola, že ale neviem, možno, že sa dá, skúste na to kliknúť, možno, že to tam bude, len že keď kliknete na ten marker, tak možno v tom dizajne to tam niekde bude, ale dá sa mi, že keď som to pozerala tu, tak akože... Tu nie, lebo toto je to štandardné, ale možno keď si tam kliknete na tú takú... jak ste boli na tej, že marker, fill a tak ďalej, jak sú tam, čiže
A tam dole je taká ako keby ešte otvorenie. No a tu sú ešte nejaké ďalšie, no síce to je iba shadow. Neviem, akože skôr si myslím, že to nebude s tým, že viete sem pridať nejaký ten shadow, ktorý vyzerá ako, že to svieti, ale to bude, keď to bude v tom bežnom stave. To podľa mňa to svetlo, čo tam je, že to pulzuje, tak to on tam dáva sám. Že tu to asi není niekde, čo vy viete zmeniť. Dobre, a ešte čo ma zaujíma, lebo toto hodím sem, že to nastavenie triggersov, napríklad tuto je také, že tento lightbox, že čo to je ten lightbox? To viete si urobiť tak, že na nejakom slajde si viete zobrať nejaký iný slajd, ktorý je v rámci kurzu. Že aha, napríklad... to je ten lightbox, hej? To je iný slajd. No to sme mali. To som nepamätala. A toto, to emphasis. To je ako keby, nedávno to tam pridali a to je vlastne podobná, je to jedna z tých animations, čo sú. Že štandardne boli akože animácie, že keď niečo prichádza na slajd alebo odchádza z slajdu, alebo tie motion paths. Ale pridali tam aj animácie, ktoré sú akože že zvýraznenie, keď sa vrátite na slajd napríklad. Je to tam zase naspäť, preč. No hýbaj, bože, 3 obrazovky. No. Ja neviem, kliknite na nejaký objekt, ktorý tam je. A pôjdete hore do záložky Animations. Tak tu máte teraz sekciu, ktorá je, že Add Emphasis. A to je také, že vy ten objekt môžete mať na slajde, ale vtedy, keď budete chcieť, tak vám to vyvolá túto ako keby ako nejaké zvýraznenie. Takže napríklad, keď teraz to pulzovanie dáte tam, potom si to môžete vyhodiť odtiaľ, tak on vám zároveň aj vyrobil akciu, ktorá je teraz, ju tam máte tretiu, že zvýrazní ovál použitím toho, že bude akože pulzovať, vtedy, keď na to používateľ klikne. Tak keď si teraz pozriete ten slajd, tak uvidíte, že čo sa stane. Ale viete si tam nastaviť aj inú akciu. Nemusí to byť, že keď klikne na to, ten človek môže to byť, keď skončí slajd, alebo keď príde nejaký čas, alebo keď klikne na iné tlačidlo. Ale keď na to kliknete, tak by mal urobiť, že zapulzovať. Jasné. Čiže to sú také ako keby... V PowerPointe to bývalo, tuto bolo len také, že buď príde, odíde, ale tuto je vlastne navyše, hej, že vám to vie zvýrazniť. Dobre, a ešte tuto pre média to viem. A tam na konci je potom ešte také, že reštartovať kurz, opustiť kurz, skončiť kurz. Ja som rozmýšľala totiž, ale potom som prišla na to, že keď je posledná snímka, takže viem akoby zrušiť to tlačidlo ďalej. Lebo som rozmýšľala, že čo som na poslednej snímke a teraz čo? Hej? Že ako dať deťom vedieť, že už ďalej sa nejde. Že sme skončili, hej? Lebo aj tak rozmýšľam, že dobre, zobrazí sa tamto vyhodnotenie, ale ešte treba sa na konci po tom vyhodnotení chcem ešte niečo povedať. A Saša akoby urobí nejaký záver. No a ma tam rozčulovalo to ďalej, ale tu som prišla na to, že to viem proste zrušiť, hej? Takže to je v pohode. Hej. Takže toto pauza, timeline, to ste mi dneska povedali a toto... To sú presne tie, že pause timeline a resume timeline, to je to, že akože zastaviť tú časovú os, alebo ju znova spustiť. Že to resume je, že bude pokračovať tam, kde skončila. A tieto ďalšie veci, no rozmýšľam, že či to viem použiť. Poslať mail. To vám otvorí, ono by to urobilo to, že vám otvorí Outlook, alebo to, čo máte nainštalované na počítači a vám nastaví akože... To nič. A toto API, to je čo? Či to sú výsledky do tohto? To je, ale to asi nebudete používať, to je, XAPI je vlastne ako keby taký nejaký štandard, ktorý je troška lepší ako SCORM. To je to, čo asi aj vy používate. Ten SCORM si pamätá také veci, že kde som skončila na slajde, či som ho dokončila, že si to používateľ spustil a nejaké tie skóre a také, že také základné veci. A to XAPI je také, že vy si vlastne viete nastaviť, že úplne, že hocičo, hej? Že viete si nastaviť, že ja neviem, používateľ klikol na zelené tlačidlo. Ale na to potrebujete mať, sa to volá, že Learning Record Store, to je vlastne ako keby taká databáza, kde to posielate a potom to sa dá vyhodnocovať nejako a tak. Ale to musí aj to LMS-ko podporovať, aj väčšinou treba tú databázu mať externú, neviem, či niektoré to možno majú aj interne, ale je to vlastne ako keby iný formát toho výstupu kurzu. Aj čiže toto iba ako nebude... A tieto veci sú akože kvíze, hej, že odošlete. Aj automaticky. Dobre.
Dobre, asi už tu nemám vrstvy, úvod, záver, hodnotenie, to sme vyriešili. Toto sme vyriešili. No tak už len zase sa môžem trápiť, vymýšľať. Ale tak vám to ide, veď už ste toho kopu vyrobili. No to je akože, toto je pár materiálov, ja potrebujem učebnicu do konca roka spraviť celú a to je 33 hodín. To ja mám v podstate, aj to nie je úplný materiál k 1 hodine. Mám z toho trošku toto, bobky, že ešte som moc nepokročila, ale myslím si, že keď vymakám tieto všetky možné veci i nemožné, takže to bude, že už mi to pôjde proste rýchlejšie, no lebo... Aj, lebo už aj budete vedieť, že aj čo sa dá, aj ako sa dá, takže hej, bude to rýchlejšie. A ako vám sa zdá, že ste málo spravili, mi sa zdá, že ste toho veľa spravili, takže... Ako niektoré, proste keď na to prídem, tak je to fajn. Aj toto sa mi celkom páči, to sranda. To ešte musím poupravovať, toto, čo som vymyslela. To sa mám migaj. Že vlastne sa tam 3-krát odviazli to autíčko. A najprv som myslela, že im tam zase dám tie body, ale som povedala, že bože, to už sa mi nechce s tým babrať. Aj som to tak mala, že som to spravila, že najprv prejdi trasu a potom odštartuj auto, ale to mi liezlo na nervy. Tak som povedala, že už to len odštartujú, že ho proste akože, ale predtým si ho musia prefarbiť, hej. Uh-huh. Takže nácvik toho klikania, hej, toto keď skončí, tak pôjde druhé kolo, zasa ten na inom mieste. Sa tam pohybe. Dala som to aj najprv, že mení smer, ale on potom sa aj otočil dole hlavou. Akože to menenie smeru by dávalo zmysel, keby to auto bolo v takom istom... Zhora. Hej, pohľad hore, no, vtedy by to dávalo zmysel. Ale tu som bola celá šťastná, lebo je to myšacia rally, že som našla auto s myšou vnútri. Tak to bolo také, že fajn. Čiže tuto potrebujem už len nejaké sprostosti toto zaondiať. A to menenie je auta vlastne, ale to súvisí s týmto, čiže... To bude to isté. Keď to máte tu, tak... To už si tu budem vedieť. No dobre, trošku sme to pretiahli. Tak trošku sme sa zamotali tam aj s tým prefarbovaním, takže... Hej, ale tak, no, keď niečo budem potrebovať zase tak, ale s tým textom ste ma potešili, že tam môžem naozaj tam popúchať viacero tých vecí, lebo to ma tak iritovalo, že do keľu tak naozaj nedám im jedno písmenko doplniť a idú na nový slajd, akože čo tam, to je o ničom. Hej. A toto tým pádom, že si to viem vypodmienkovať, zložito, ale viem si vypodmienkovať, tak je to iný level. Veľmi pekne ďakujem. Stretneme sa za mesiac. Kľudne. Vidíte, jak sa s tým trápim. Akože, hej, ale ako vravím, že podľa mňa ste toho veľa urobili, ako čo mám ľudí, ktorí chodia na školenia, tak veľakrát oni potom pol roka s tým nič nerobia a potom robia jednoduché veci, takže že málo kto sa dostane do toho, že by s tým naozaj potom reálne robil viac. Hej, no tak jak som tiež s tým 4 roka nerobila a potom som si to všetko musela pozrieť na novo a plus ešte sledujem toho chlapa, občas tam robí také veci, že do keľu, že čo tým chcel autor povedať, že sa musím 100-krát pozrieť. Neviem, kde on klikol chytro, ale no, potrebujem sa rozbehnúť a už keď na to prídem na niektoré také ťahy, tak fajn. No. Tie texty ešte s tým sa trošku dotrápim asi, ale potom... A ešte uvidím, musím si vyskúšať, lebo tam je to snímanie obrazovky v rámci tohoto. Lebo my sme to robili tak, že ja som si to v inom programe proste v Camtasii si nasnímala, zostrihala a potom som to tam dala. A musím vyskúšať, že ako to bude, keď sa to bude robiť priamo v tomto, že či to bude lepšie alebo ani nie. Tak. Uvidíte, ako podľa mňa toto snímanie obrazovky, no záleží, čo od toho chcete. Lebo on to nasníma, ale sú tam niektoré veci, ktoré sú aj iné oproti tomu. My sme to tiež zvykli robiť v inom programe. My sme robili zasa v Adobe Captivate, to je tiež taký program na robenie kurzov, ale oni pôvodne boli presne, aby robili sa také, že simulácie, že vám to automaticky vyrobí takú interakciu, že vy iba, aj tento storyline to má také, že vy nahrávate to, čo robíte. Napríklad, že si klikám v Outlooku, hej, a tam, kde klikám, tak on mi z toho vie vyrobiť, že buď video, alebo len také, že to rozdelí, ale že mi to iba povie, alebo že chce odo mňa, aby som klikala.
a že nad toto je ako keby fajn určené, že vy to potom nemusíte manuálne vyrábať, hej, že tuto je kúsok videa alebo nejaký obrázok a potom klikni, ale že on vám to vyrobí sám. Ale vie urobiť aj video. No musím to vyskúšať, ako to funguje. Lebo oni, viac menej, ja som tie videá používala len ako také videonávody, ako pracovať s nejakým programom, že niektoré veci deti odhalili sami, ale niektoré im bolo treba ukázať. A jedine, čo som tam využívala, že to treba na to miesto, lebo tie ikonky v tých programoch sú malé, že mi to zazoomovalo, takže to tie deti videli väčšie, ale oni reálne robili potom s programom ako takým, oni nerobili s tým videom. Tak potom, ako na toto asi bude lepšia tá Camtasia, lebo ona je taká aj vhodnejšia na takéto, že ukazujete niečo. Hej. Že to len mi napadlo, že či tu náhodou nebude mať nejaké ďalšie, ale ako iba by som vymyslela nejakú úlohu, že klikaj, kde sú. Ale to som zase robila, že som robila snímok obrazovky a dala som tam tú oblasť, kde majú kliknúť, hej, a oni na to klikli, že tuto je nástroj na kreslenie, hej, tak klikni na nástroj na kreslenie. Hej, a ono podobným spôsobom to funguje, len akože výhoda v tom, v týchto akože programoch, čo sú spravené na takéto tie simulácie, že čo môžete robiť, tak ono je, že vy, ja neviem, že sa to skladá z 3-10 klikov, tak vy to normálne nahráte, ako keby ste to robili. Vy klikáte tam, kde treba a on už vám urobí to, že vám tam dá tie screenshoty, dáva tie oblasti, kde treba klikať, hej, že on to ako keby za vás veľkú časť spraví. No, vyskúšam to a zistím. Takto si to neviem predstaviť. OK, ďakujem veľmi pekne. Už sme mohli aj zastaviť zdieľanie, že?